PPAP. I když je negramotný narkoman, píčo dá 400, to bude přesně celá. Jo, drink, žádná slámka. No dá sa. Hej. Krajaš ty paradajky. Ale... Prečo robíš furt niečo iné? Už si mohol aj jesť. Tak to som dobre kraja. Som na ňu dodvíjala hajšlí. Môj krš sympatický hajšlí. Flexi na lexi, často tak hajšlí. Videli na hlavu a wow, v dome Eastside crew. Veľký komplex na big money, tebou máš stavy. Dámy a páni, dámy a babi. Dámy a páni, cez hodnotenie. Už som mal 1,5 burger. Ako sa to hovorí? Zor, ja som akože sa zaučal v novej reštaurácii a ty si šéf kuchár, že ako pomocník, že aký som bol. Na piču, neberte si ho. Neberte ho ako pomocníka. To sme sa vedeli. No a aké zhodnotenie tohto môžeme povedať teba? 12, 10. Tam mňa určite tiež.